pani riaditeľku úvodnejšie slova. Tak ja vás tiež ešte raz chcem privítať v mojom mene aj mene mojich kolegov. Vítam hlavne deti, to je moja srdcová záležitosť, vašich rodičov pekne vítam. Dúfam, že sa vám toto bude páčiť, je to taký nultý ročník tohto podujatia, ktoré sa volá Deti a rodičia v jednej lavici, pretože noc v škole ste už niektorí absolvovali, ale absolvovali ste ho bez vašich najbližších, bez rodičov. Počasie je také, aké je, že nám nesvieti slniečko, ale svietia nám naše srdiečka a tie nám budú svietiť nielen dneska po obede, v noci, ale nádherne aj zajtra do obeda. Bude to podľa mňa obohacujúce pre vás vo vašich rodinách a zasa pani učiteľka Budinská si pripravila aj s mojimi kolegynkami, s ostatnými pani učiteľkami, program pre detičky, pre vás, bohatý na aktivity pohybové, na zručnosť, na vašu trpezlivosť, snaživosť a obetavosť. Po skončení úvodného slova sa každý rozdelíme. Rodičia s pánom Rudkom pôjdu do triedy na hornom poschodí, kde budete mať prednášky. Vy deti ostanete tu a tu si pre vás pani učiteľky pripravili program. Keďže ja si myslím, že naozaj ten príznačný názov Deti a rodičia v jednej lavici je úplne taký najsprávnejší. Rovnako nám v škole, rovnako rodičom ide tiež o to isté. Vychovať zdravé, emocionálne zdravé, celkovo osobnostne zdravé deti, ktoré keď prídu raz do dospelosti, vieme, že sme do nich vložili všetko to, čo sme vložili do nich mali. Ja vás naozaj srdečne vítam ešte raz, takže už ste určite všetci veľmi dobre zakúsili, že vychovať z celkom maličkého bábetka, zdravého, pokojného, múdreho, dobroprajného človečika nie je veľmi až tak ľahká úloha, že to prináša so sebou neraz i trošku takého napätia. Veď v každom z nás je určite skrytá túžba o láske, skrytá túžba milovať, byť milovaný a tú lásku rozdávať ďalej. Je to teda šanca nielen pre formáciu tých detí, ale ako som aj uvedol, aj pre nás samých, dospelých, že vlastne tých svojich vlastných detí sa vychovávame sami. Je pravda, že kultúrne prostredie, ktorom momentálne žijeme, aj celková kultúra, ktorá momentálne ľudia nazvali ako kultúrou nejakého postmodernizmu, nám trošku túto úlohu pri vychovávaní sťažuje. Logickou odpoveďou vás rodičov, ale aj nás učiteľov je, že hľadáme rôzne spôsoby, ako túto výchovu ešte stále držať v medziach nejakých hraníc a ako pomôcť teda tým deťom k tomu celkovému osobnostnému rozvoju, k tomu emočnému rozvoju a neskôr, keď to príde do tej puberty, tak aj tomu psychosexuálnemu rozmeru, aby to boli naozaj zdravé jedince, ktoré budú pripravené byť raz sami zodpovední za tie svoje ďalšie deti. Takto by sa dala zadefinovať výchova duchu nejakých takých akoby pravidel. My však vieme, že samozrejme každá tá svoja rodina má tie svoje, možno by si vedeli každý z vás napísať takúto poučku, takúto nejakú vetičku alebo také moto v tej vašej rodine. Výchova ako dozrievanie je veľmi dôležité mať určité hlavné princípy. Ja som sa tak trošku nad tým zamýšľal a učil som tieto také hlavné princípy o výchove rodine. Týmto sa budeme mi zaoberať. Potom si spravíme takú malú anketu, neskôr zistíme, že nejaké skúsenosti nás učia, že rodičia nie sú jedinými vychovávateľmi. No a napokon zistíme, že žijeme vo svete, kde sú minimálne dve kultúry a na tieto sa tak spoločne pozrieme a potom už len nejaké zhrnutie. Je, že si povieme, o čo to vlastne celé bude. My teraz v tejto časti do svätej omše budeme mať nájsť kľúč. Rozdelíme vás do 5 skupín. Aby ten kľúč našla, tak musí splniť nejaké disciplíny. Disciplíny, Tadeáš, sa budú plniť v 5 triedách. V 2., 1., 3., 5. Keď si šťastný, tiskaj rukami. Keď si šťastný, tieskaj. Keď si šťastný, tieskaj. Keď si šťastný, tieskaj rukami. Keď si šťastný, dúfaj
viem. Ale musíte si zapamätať tak všetky veci, čo sú v nej, dobre? Potom budete zapisovať. Vedete vaše skupinky. Je to na vás. Máte na to 20 sekúnd. Vládko vás odstupuje. Pozor. Zapamätať si, nechytať. Štart. Máme tu cipelnačíka Erik Lepid. Pečo si zapravili nožnice. Ty si zapamätaj jar. A ty si zapamätaj tým lukem. Jošnice, Homer a Vika kniha. Povedz, Viktorke, povedz, dobre? Jošnice, nech maluje jeden. Jarinka to vymaluje. A ja ide. A ja! Ja! Ale musí to byť jednou farbou. No rýchlo! Kamera je za tebou. Rýchlo, Karina! To je obťažovanie. Tašnik je tam, dobre ty. Áno, výborne. Elektrika. Dobre, súhlasí, elektrika to určite je farba. Farba je na stenách. Výborne. Ilustrácie tu všade okolo. Ilustrácie tu všade. Ježiš na kríži. Ježiš na kríži teda. Krava. Krava. Kravy. Papier nemáme, káva, pyžamo, pasta, jablčko, anielik, vypísaná fixka, vyskúšame, či je ozaj vypísaná. No, no ešte da, trošku píše. A čo je večera vypísaná? Skúsiť. Tak... máme a nástroje máme aj dva. Dobre, čiže máme 9 bodov. Ďalej, do znamenia, počúvaj, do znamenia zverokruhu. Do znamenia zverokruhu nepatrí barán, mačka, lev, škorpión. Mačka. Odpoveď. Mačka. Dobre. Hrad Matúša Čáka. V Čákoviciach, v Trnave, v Trenčíne, v Čachticiach. Trenčíne. Trenčíne. Teraz sme sa to... Matúš Čák je v Trenčíne. Takže odpoveď. Áno, Matúš Čák, Trenčiansky. Dobre, má pravdu, Dávid. Dobre. Kto to bol Mozart? Počúvaj. Básnik, hudobný skladateľ, maliar alebo sochár? Hudobný skladateľ. Áno. Odpovedáte? Hudobný skladateľ. Dobre, máte bod. Naučíme sa vzájom vysiekú mám. A ty tam vidíte sa, dievčenci, už sa vás máme pýtať, ako ste to vzájom vysiekú. A potom či sa porozťahujú. Sober si bola ako nežicu miešaj. To je dobré. Ona to tu zaranžuje. Nakrmí majstri celé deti. Porastie mu nožu. Pre guliobu. No to bola pre kilo. Ako toto nemá chybu! Ja
aby som jej nepovedala. Na rybách. Co je vôbec? Nebudeme posúvať celý gymnastický. Čo si mi ho zobrala ten môj? Ja som si chcela zobrať od spieváčky. Len tu mi mama nedovolila. Počúvajte ma, ale však aspoň to pozbierajte posobky už aj tam, to, čo máte, prosím vás. Kopulácia. Thank you.